kvalitná náhrada v podobe Justina Adama, ktorý zapadol výborne. 9. hrací deň a 21. zápas ostravskej základnej skupiny je súboj medzi Slovenskom a Mačas ešte na protiútok. Rozbíja sa mu Regenda, ktorý je odiknutý z trestnej lavice. Cingel si vybral Grbana a Grbanová strela prepadla cez francúzskeho brankára. Hanili pred chvíľou, tak ho musíme pochváliť za perfektnú robotu. Ten predbrankový priestor najprv stiahol so sebou hráča. Matkovský vymyslel prihrávku na Udáčka, ktorý to vracal naspäť pred bránku po Spišilovi. Slavkovský, Nemec. Držíme supera pod súvislejším tlakom. Hudáček sa krásne vyhol Belmárovi. Libor Hudáček dáva gól! Vedieme dvojgólovým rozdielom. Tak dobrá, ako sme skončili prvú tretinu, začíname aj druhú. Veľmi dobrá. Hrapenie sa na druhú stranu. Naznačenie strely. Situácia 1 na 1. Výborná strela. Hudáček. Udáček to vyskúšal, prestrelili Lovena, vedieme trojgólovým rozdielom. Strela spoza hráča. Je to niečo, čo sa strašne málo využíva. Spoza hráča, hore, do vrchných partií. Trej sa pretlačil okolo Gajdoša, hoci ten ho dokázal dostať ďaleko od našej bránky. A navyše do miest, odkiaľ mohol byť francúzsky kapitán. Len Ladva nebezpečný. Udáček za bránkou má Tatara. Náš Tatar pozlil prihrávku, ktorou zapája obrancov a Mario Grman. Napiť medzi kruhy Hriníkovi, boli tam pripravení francúzski hráči a tí sa ešte môžu dostať do jedného protiútoku. Rech prihráva Čakiašvilimu, ktorý prestrelil Samuela Hlavaja. Tu sme naozaj nepúšťali do nejakých vyložených šancí a aj keď nepatria Francúzi medzi top týmy, ale toto je toto cesta, ako treba hrať, keď sa vedie. Hráte v útočnom pásme, v strednom pásme,